Môžete byť dobrý medik, ale keď robíte veci v nesprávny čas a na nesprávnom mieste, tak nielenže nemusíte toho zraneného zachrániť, ale naopak. Môžete ohroziť seba, ďalších členov tímu a nakoniec nemusíte dokázať splniť misiu. TCCC je spojenie dobrej medicíny a dobrej taktiky. TCCC má svoje špecifika, ktoré formujú vaše postupy vzhľadom k taktickej situácii. Táto metodika je rozdelená do troch základných fáz a pre každú z nich sú charakteristické aktivity pre ošetrovanie zranených. Tri fázy starostlivosti. Prvá, care under fire, čiže starostlivosť pod palbou. Počet aktivít, ktoré vykonáva či už samotný zranený alebo tímový medik, je veľmi obmedzený. Je to z toho dôvodu, že váš tím je stále v priamom ohrození. Nie je tu čas ani priestor na nejaké zložitejšie úkony, ktoré by zabraňovali možnosti potlačiť alebo zneškodniť hrozbu. Bezpečnosť je priorita. Po druhé, tactical field care, čiže starostlivosť na boisku. Samotným predpokladom na ich začatie je práve zaistenie bezpečnosti a vytvorenie dostatočných podmienok pre ošetrenie. Je najrozsahlejšou fázou z hľadiska rozsahu poskytovania starostlivosti. Využívame tu všetky dostupné prostriedky k ošetreniu zranených, ktoré máme so sebou. Tretou fázou je tactical evacuation care, čiže starostlivosť pri odsune. Počas predchádzajúcej fázy sa vykonali všetky možné zachraňujúce úkony vzhľadom k limitovanému času a prostriedkom vo vašej výbave. Výsledkom tejto poslednej fázy je evakuácia zraneného a odovzdanie do vyššej starostlivosti, napríklad privolanú medevaku alebo odvozu do nemocničného zariadenia. Tá situácia na boisku môže spôsobiť, že prvým, kto bude môcť poskytnúť rýchlu pomoc, nebude tímový medik. Nemusí mu to dovoliť samotná bojová situácia. Priebeh akcie môže byť zranený, môže byť bezvedomý. Preto je dôležité, aby základy TCCC ovládal každý člen tímu. Situácia na boisku je dynamická a môže sa veľmi rýchlo meniť. Preto je možné, že nová hrozba vás z fázy tactical field care opätovne prinúti reagovať a ako keby sa prepnúť do tých správnych reakcií, ktoré ste mali počas care under fire.